Čauko ľudia, moje meno je Brachnet a vítam vás pri dnešnom videjku a dnešné videjko je dušičkový špeciál, som originálny. Ja neuznávam Halloween, pretože je to americký sviatok a u nás na Slovensku sa oslavujú dušičky, ja som pravý Slovák a tak teda idem si teda zahrať hororovú hru. Nemá to nič spoločné s Halloweenom, hej, je to dušičkový špeciál. Trošku oneskorený, ale je to dušičkový špeciál. Takže ideme na to. Je to hra Hotel Remorse. Tak nejak sa to volá, hej. Ideme na to. Play game. Saturday, October 2, between the teams of... What? Ja nevidím nás obrazovku. OK, no. Takže prvý lak. Ja neviem. Ja nevidím na celú obrazovku originálne proste. Čo to bolo? OK. Kvalitná hra. Nás tu skakne, len chodíme, hej. Tu je niečo. Helen is... OK, to si nemusím čítať, hej. Alebo musím. Helen je tehotná. A ja som to neurobil. Ach, jaj. No čo už. Viac asi nepreložím, lebo ja som z angličtiny úplne macher. To sa mi neotvorí. Nič. Proste len klikám a nič, hej. Čo mám urobiť? Ečko. Temná chodba, prečo neideme tam? Počkaj, len ja si dám trošku tišie zvuky. Takto, dobre. Pustí aké steny. Kvalitná tapeta, tu máte kvalitné dreva. Nikdy nehníjúce. Fúha. Nedá sa otvoriť. Ja chcem ísť do bočného, oného, schovať sa do skrine. Joj. OK, ideme tam. Nemám rád hororové hry. Tam sa dovidíme papierík. Nedá sa nejak šprintovať. Cčko, Včko, Rko, nič. Ečko, tak. Čo stalo? Všetky nás to ima. Otvorili sa dvere. Oj, čo to je toto? Nedá sa to zobrať nič. Skriňa otvoriť, nedá. Nie! Niko padre, nie, ja sa bojím. Prázdny papierik, veľce zaujímavé. Čo mám nájsť na prázdnom papieriku? Skriňu! Skriňa sa nám otvorí. To bol dým. Ja sa bojím. Držíme si odstup. Počuť, decko. To snad není to moje. More. Ne? Čo to je? Papierík. O! Ja už vidím, že na mňa niečo vybáfne. Navrhol mi to kamarát, túto hororovku. A mám ísť. Čo mám robiť? Kľúčik.
len tak náhodne. O, čo to je? Velice dobrý hotel, kvalita. O? Papierik, len tak sa objavil. Krvavý. Finally, it is silent. I do doing this would help me, but I still... No. Ideme naspäť. O! Sehr gut. Krásna chodba. Ojoj, ja sa strašne bojím. Ja normálne... Ja mám zimu mriavky. Zase chodba, ale v strede už nejsú. Papierik. I am coming for you. Ešte po schode. Pohoda. Niečo robí. Ečko. Vlak. Čo to bolo? To ja som nerobil. Sveto sablíko, oce. Niet, prosím, niet. Reštartoval som webku, aby sa náhodou, takže teraz ste mohli vidieť trošku menšie. Niečo tam je. Mám ísť rovno? Hej, modová hudba. A loving memory of D-Bag. Takže toto bude všetko z tohto videa, pokiaľ sa vám páčilo, rozhodne dajte like. Teraz sa mi to vyplo, takže sa veľmi ospravedlňujem, ale ono, jak som to dohral, tak hneď sa to vyplo. Ako vidíte, nemám na sebe moje krásne slúchadka, lebo sa pokazili, lebo bráchanet je sexy a proste keď si ich dal dole, tak ja neviem, čo sa s nimi stalo, proste nefungujú. Tak teraz mám moje zo starého telefónu od Samsungu. OK, takže toto bude vážne všetko, nebudem to prerušovať. Užite si prázdniny, pokiaľ ešte sú. No, teda, my máme ešte teraz pondelok riaditeľské voľno, takže to sa rád tak v prázdninám. OK, to je všetko, majte sa a čau.